Jednoducho hovoriť o sprostredkovaní rozhovorov alebo o vyjednávačoch je nemožné v situácii, keď Rusko podniká, tak ako teraz tu sedíme, najväčšie útoky na Ukrajinu. Chápete? Tu jednoducho... Že nie ste za ten dialog, aby Počkajte, nie, tak... pani moderátorka, nevkladajte mi prosím do úst, sa. že ja nie som za dialog. Ja som absolútne za to, aby vojna skončila okamžite. Veď ja som minulý týždeň prišiel z Ukrajiny. Pani poslankyňa, veľmi rád by som bol, aby naozaj ste nabrali odvahu a išli sa pozrieť. Boli sme na západe Ukrajiny, konkrétne vo Lvove. Ja som tam bol veľakrát, aj v Kieve, aj tesne pred vojnou, aj počas vojny, ale ja som prišiel absolútne zdrvený z toho, v akej situácii sa nachádzajú obyčajní ľudia v Lvove. Boli sme... Odchádzate mi. Nie, strácame čas, len preto, že je relácia krátka, prosím. Ja sa vás pýtam, čo teraz s tým dialogom? Prečo neprišiel skôr? Ako si predstavujete, že to má vyzerať? Dobre, a to, že je to potrebné, to ukončenie vojny, nepochybne áno. Nemôže, tam sa zhodneme všetci. Nemôže byť dialog v situácii, kedy pokračujú vojenské operácie. Také ako včera, keď útočí Putin na slovensko-ukrajinskú hranicu. O čom, prosím, majú vyjednávači rokovať, keď tu na ruskej strane nie je absolútne žiadna ochota prestať s vojenskými operáciami?